Nazdar. Vítame vás u dalšej epizódy Dead by Daylight. Som tu naozaj ja, Peter Pellerín, a so mnou je tu môj kolega, fanatik, rozervar kundy, aj rád oj dievky, aj všetko má rád, takzvaný tráč kund, Marek Skúhravý. Ja vás zdravím do piči, ľudia. A teraz sme off-screen hrali aj pár her. Hrali sme proti Chucky, to sa naozaj nedalo, tudíž som naozaj sklamaný, že som vám to nemohol prodať. A dvakrát Huntress, tudíž ja vám ukážem, ako ja dokážem robiť Huntressku. Ste ready, ľudia? Do piče. Aj Marek sa to naučil, lebo my sme naozaj muzikanti. My vieme spievať, my vieme hrať, my vieme všetko. Tudíž tu máme nazdar. Tudíž tu máme Nazdar. Ja mám piči, ja lyžem kundy a analyky aj niekdy, keď je to dobré. Čiže ja mám piči. On je taký sommelier kund. Aha, mapa Garden. Dobre, rovno vám okomentujem túto mapu, ako by som ju nazval. Do piče! Dobre. Do piče! Ja mám piči. Dobre. Prečo nemôžem? To mám zase nejako nastavené. Ale táto mapička bodla naozaj dobrá. Robíme tuto fajnový gení. Je to spirita. Nie. Teraz ale aha. Ona má tento ujebaný perk na baterky, to je naozaj smiešné. Ty si dostal blind, že? Počkat, ona nejde oslepit? Jsme dohrali. Dobre, tieto hitboxy sú úplne na piču. Ja som skočil priamo. No, nazdar. To hej, to ty si tu hru stvoril. Skoro som sa... No, nazdar. Dobre, máme hotové 2 dženy, takže tudíž sa toto naozaj oplatí. Máme hotové 2 dženíky, ja som tu pri tebe, čiže ideme odsáľ do piče. Ja mám piči. Poď nahoru, ideme dělat fajnový generátor. Tady s náma je černoš Hiro, no nič. Rudo. Ona má aj perk proti rakovine, aj k rakovine, aj všetko, lebo sa nedá bladiť. A nazdar. Ide nahoru. Nejde, Marek! Nie. Ona šla do piči. Jdem zase zpátky. Nie, tu má spirita. Ale ona hodí. Marek, ty poď nahoru. Ona chce Ja, ísť. však ja idem. Ale teraz tu kukut. Nazdar. Prievem. No hebal by si mi. A naozaj táto spirita miluje hráča King. Tudíž ho aj naháňa. Minulú hru sme dostali čakičku do na piču. Hej, to už som bral.
off streame. Vidíte great screenchecky, nové beaty, aj nový gameplay, aj nové všetko. Všetko ide tak ako nikdy. Dobre. Feature. Ne, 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 ne. Ja mám piči tu na spiritu. Sú všetky generátory do piče. Aj tu vidíme tu ľudia! Dobre. Final fight. A tu na nie je generátor. Nie. Marek, je generátor. Ty vole, celou dobu mě hodí kokot. Já mám piči. A my máme tu generátor trojky kost. Mám piči. Hej, já mám lagy. Čo sa stalo? Taky tě to odpojilo? Ľudia, vidíme tu naozajstný skrat. Čo toto sa stalo? Taky tě to odpojilo? Hej, Ty vole. aha. Dobre. Takže, dobre. No ľudia, neviem čo k tomuto povedať. Neviem, či máme dať druhú epizódu, akože druhú. Alebo to ísť znova skúšiť, alebo to ukončiť. To asi nie už. Vidíme, že Dead by Daylight bylo dneška už veľa. A my sa s vami s Markom aj lúčime. A na budúce. Čauko.